my Just a done, a done, done I still got a lot of shit to learn. Nový Roasted a my si opäť rozpitváme nejaký ten strašidelný film. Dnes to bude ďalšia snímka z rozsiahlej Conjuring série, konkrétne Conjuring 2, kde sa opäť stretávame s Warrenovcami, ktorí tentokrát riešia paranormálny prípad v Anglicku. Film je z roku 2016, zodpovedný je za ňo opäť James Wan, ktorý musím povedať na to, ako si nevie zrežirovať vlastný účest, je veľmi dobre zrežirovať horor. Atmosféra je výborná, baba, čo hrá hlavnú detskú postavu, robí prvotriednu robotu. Samozrejme, je tu veľa klišé, je tu veľa nelogických chujovín a ja už keď vidím, že má horor viac ako 2 hodiny, tak ma normálne vrítiš klbe. Na druhú stranu som sa ale počas tých 2 hodín vôbec nenudil, čiže za mňa OK. Ešte predtým ako začneme, tak v tomto filme vidíme aj demonickú mníšku z The Nun. Ale nebojte sa, ten horor ste nemuseli vidieť, nebudeme to nejako prepájať. Poďme teda na to, ako obyčajne budem spoilovať, takže viete čo máte robiť a začíname. Máme rok 1976 a rovnako ako v prvom Conjuringu vidíme Warrenovcov pri riešení ďalšieho paranormálneho prípadu. A hneď na začiatok poviem, ja mám rád takéto seansy a vyvolávanie duchov, je to také tajomné, lenže naživo by som tam ja nemohol sedieť, kamo. Pri tom, ako funguje moja sprostá hlava, tak tá tajomná atmosféra by išla hneď do riti. Okay, we ready? Jo. Envision yourself in a halo of glowing white light. It will protect you. Sorry, len mi napadlo, že či si rasistka, keď to svetlo má byť biele, ale blbosť, ja som komik, ja tak rozmýšľam, čiže poď, biele svetlo, biela sila, poď. Ja viem, chujovina úplná, ale myslím si, že pri tom stole by sa našiel minimálne jeden človek, ktorý by si povedal, ten ťapak nehovorí úplne z cesty. Nič menej najpodstatnejšie z tohto úvodu je, že Lorraine začne mať víziu, v ktorej okrem veľmi veselých mŕtvych detí prvýkrát vidíme aj našu mníšku a tiež Edovú smrť. No a to ju vystraší natoľko, že seansu stopujeme a prichádzajú úvodné titulky. Tie samozrejme tvrdia, že film je podľa skutočnej udalosti, čo je pravdepodobné asi ako to, že keď takto zoradíš mŕtve deti, tak ti vytvoria Wi-Fi hotspot, čiže poďme ďalej. Náš hlavný príbeh sa ale odohráva o rok neskôr v Anglicku, priatelia, kde spoznávame decka z rodiny Hodgsonových, ktoré sa takýmto prirodzeným spôsobom predstavia same. Neviem ako vy, ale my toto tiež robíme v partii, hej? Keď sa stretávame dve skupinky, všetci sa oslovíme navzájom. Danko, Peťka, Iggy, Silvia, Paťo, Citron, Saška, Sarah, Martin, Denda. Každopádne okrem Janet, ktorá bude našou hlavnou postavou, sú všetky ostatné deti absolútne najpodstatné. Stačí vám vedieť, že Margaret je staršia sestra. Johnny je pravdepodobne adoptovaný, pretože v celom filme má presne 4 vety. It's all over the school. Z ktorých si práve týpek polovicu minul. No a čo sa Billyho týka, z nejakého dôvodu pri ňom film vždy začne sekať. Stop! Dobre, Billy, prosím ťa. Ono to vyznie blbo, ale je strašne vidno, že ty nevieš koktať. A keď nevieš koktať, ale robíš sa, že koktáš, ono to trošku vyzerá, že si z tých koktavých chudákov robíš p***u. Takže prosím, vedeli by sme to skúsiť trošku prirodzenejšie? Nemôžem ja točiť nejaký film, kde hrajú zvieratá? Samozrejme verím, že sa nájdú ľudia, ktorí si povedia, no tak toto z tohoto sa sranda nerobí. Nevieš, aké to je žiť s rečovou vadou. Práve že viem, aké to je žiť s rečovou vadou. Saška račkuje, čiže je to nepríjemné. No a potom ešte spoznávame mamu Peggy, ktorá sa mi strašne páči, lebo na jednu stranu vykrikuje, akí sú strašne chudobní a nemajú žiadne peniaze, a potom ich vidíme bývať v poschodovom dome so 6 izbami, vlastnou záhradkou a samostatnou práčovňou. Zase super, akože keď je toto v Anglicku životný štandard chudobných, bezdomovci tým pádom musia žiť minimálne v trojizbakoch. V každom prípade rodinku teda máme predstavenú, no a večer ešte klasicky vidíme toto. Where did that come from? Camilla and I made it at school. Presne tak, priatelia, nemáme originálny nápad, ako vysvetliť strašenie v dome. Jebeme tam Ouija board. Takto nejako podľa mňa vyzeral kreatívny meeting scenaristov ku tomuto filmu. Dobre ľudia, bez nejakého zbytočného kreatívneho originálneho rozmýšľania potrebujeme zariadiť, aby rodinu začal strašiť duch. Ako to urobíme rýchlo? Ouija board, samozrejme. Nevadí, dôležité je, že zlo je vonku a zameriava sa hlavne na Janet, ktorá sa začína budiť na rôznych miestach a rozprávať sa so stenami. No a jedného dňa, keď mimochodom veľmi chudobná Janet pozerá tento luxusný televízor na diaľkové ovládanie, vidíme toto. Vieš čo, halus, že toto je jeden z najlepších hororov asi, čo som videl, jednotka a dvojka, a on som spraví komédiu normálne. My house! Dobre, jumpscare aj scéna za mňa veľmi pekné, ale normálne ti mi je viac ľúto toho ducha, akože pozrite sa, aký je chudák starý. Ako nič v zlom, ale on keď ťa nastraší, sa pomočíte obi dvaja. To musí byť hrozné inak, má doma starého senilného ducha, kamo, ten ťa bude strašiť non-stop, lebo si nebude pamätať, že už to spravil. Každopádne o Ujovi zatiaľ nevieme nič, jediné čo som z tohto dokázal vydedukovať je, že počas života jedlo mohol žuť len na ľavej strane, aj keď to náš príbeh nikam neposúva, tak poďme ďalej. Pár noci na to sa však už situácia vyhrocuje, pretože Janet počuje búchanie na dvere, ktoré sa zrazu otvoria a vidíme toto. Janet!
Opäť, dobre, veľmi napínavá scéna, teraz. Plus podľa rýchlosti krokov je nám jasné, že sa blíži duch seniora. O 20 minút neskôr je už ale duch pridženec, strháva z nej plachtu, obom dievčatám trasie s postelami, no a keď izbu príde skontrovať skeptická mama, vidíme naše obľúbené. Now get back to bed, the lion! Šemone! Je ale vidno, že ho tá skriňa unavila, nakoľko dom príde skontrolovať aj polícia a jediné, na čo sa Ujo zmôže, je len veľmi lenivé. Asi netreba hovoriť, že polícia netuší, čo má robiť a tak máme radi, aby sa obratila na cirkev, čo mne vždy príde vtipné, ale v tomto prípade je to logickejšie, ako posadiť za mreže stoličku. V Amerike však Warrenovci tiež zažívajú vlastné veci, tak sa na to poďme pozrieť. Tu je dôležité hlavne to, že naša mníška sa v snoch zjavuje už aj Edovi, ona inak jak Matovičova demisia, kam ono je, s ročným oneskorením, ale preca. Lorraine však z nejakého dôvodu stále Edovi nepovedala, že videla jeho smrť a miesto toho hovorí, že... No new cases. Moja zlatá, keď si pozriem, kde vo filme sme, tak ďalší prípad budete riešiť tak do 15 minút. Opäť ale nasleduje scéna s mníškou, ktorú si len tak preskačeme, nakoľko nie je taká podstatná. Zatiaľ, čo si Lauren číta Bibliu, dcéra Judy na chodbe zbadá mníšku, ktorú potom Lauren nasleduje do pracovne. Tam však mníška útočí, opäť ukazuje Edovú smrť, no a v tom sa Lauren budí zo sna, čarbajú z niečo do knihy. Bola to teda len ďalšia vízia, tá rozdrbaná kniha ale bude podstatná v závere, tak tu si zapamätajte. Toto ale musím ešte vypichnúť z tej scény. Mom. Who's that? Povedzte mi prosím, ktorý rodič 10 minút pozerá na svoje vystrašené dieťa, ale nepozrie sa, z čoho je vystrašené. Až potom, keď mu ukáže. Sorry, ale ja by som strašne chcel vidieť, ako by tá scéna vyzerala, keby Judy nemá ruky. Ale ja neviem, čo chceš, keď mi neukážeš. Čo je? Čo je? Ešte dobre, bez ruky mu detsko ani vlastná mater nerozumie. Rob si, čo chceš. Vráťme sa ale späť do Anglicka, kde sa zo strašidelného domu stala mediálna senzácia. Neviem, či je táto správa dôležitejšia ako to, že krajina nemá chleba, ale tak čo už. Keby je moja krajina tak v riti, že ja si nie som schopný kúpiť obyčajný chleba, asi mám piči v nejakom dome stolička moonwalkuje. Neskôr však vidíme interview s dievčatami, počas ktorého sa novinárom podarí nahrať toto. Janet? Janet? You don't belong here. Mne sa táto scéna páčila, najkrajšie ale je, že tí ľudia práve vidia posadnutie v priamom prenose. Nikto nič. Všetci sú s tým úplne v pohode. Ešte tento typek je taký, že sledujete to? Krajina nemá chleba, toto nás má vystrašiť. Interview ale nakoniec dopadne celkom dobre. Ujo hovorí, že v dome kedysi býval a zomrel v starom kresle v rohu izby a tiež prezrádza, kto vlastne je. My name is Bill Wilkins and I'm 72 years old. Yes, konečne Bill, ktorý nekochtá. Viete inak, čo je celkom vtipné, že doteraz Ujo rodinu terorizoval, ale zapnú sa kamery a týpek poslušne odpovedá na otázky. Zase uznáva, mŕtvy, nemŕtvy, keď máš byť v telke, nechceš dopadnúť takto. Mám celé vlasy mokré, budem vyzerať ako k***o do p***e. To môže môj p***a do p***e. Vatov, ďakujem. Potom to interview končí, Janet je opäť Janet, no a my sa len naskok vraciame do Ameriky. Tu sa o prípade dozvedajú už aj Warrenovci, ktorých cirkev opäť prosí o pomoc, pretože tá si prosím pekne myslí, že celá vec je len hoax. Truthfully, we've been reluctant to get involved. To je krásne, ja milujem ten myšlienkový pochod cirkvi. Hej, to, že v Anglicku duch posadne 12-ročné dievča, to je hoax. Ale to, že pred 2000 rokmi na Blízkom východe duch oplodnil 14-ročnú Máriu, ktorá porodila chlapca, čo liečil chorých, vstal z mŕtvych a z vody robil miešané drinky, to je legitimné. Po odchode farára však Lorraine konečne hovorí Edovi, že videla jeho smrť a v žiadnom prípade nechce ísť do Londýna, čo je síce dojímavé, ale my sa potrebujeme posunúť, takže... So, here we are, Peggy. What, do come in? Je ale pravda, Peggy. Že pred odchodom sa ešte Warrenovci dohodnú, že... If anything turns out dangerous in any way, we're gonna tell the church and we're gonna get out. Promise me. I promise. Get out, lebo tak sa končí každý horor, hej, že hlavný hrdina povie, začína to byť nebezpečné a odídu domov. V dome potom Warrenovci kontrolujú miesta, na ktorých vraj straší. Osobne sa mi ale najviac páči dievčenská izba, ktorú vyzdobili takto. To je celkom dosť krížikov, ne? Takto podľa mňa vyzerá izba veľmi... Prečo nespraví video na cestu do Ameriky? To by som sa aj pozrel. Veľmi veriaceho tínedžera. Takže rád by som si pozrel. Neporiadok na zemi a na stene plagáty svojho obľúbeného spasiteľa. Zase smejem sa, ale úplne tie krížiky beriem, ak pomohli oslabiť toho ducha. Pomohli? No.
OK, tak to je p***ina potom. Každopádne ale následuje scéna s experimentom, kde Janet posadíme do kresla a dáme jej do úst vodu, pretože... By holding the water in her mouth, we'll be able to show that it's not some form of ventriloquism. We'd like to be able to prove to the church that she's not making the voice herself. Á, tak to je jasné, cirkev rada dáva deťom veci do úst, chápem. Sorry, ale tak uznajte, 3 epizódy som vydržal bez takéhoto vtipu, už som to musel zo seba dostať. Podobne ako ministranti farárov. Tu ale prichádza najväčší highlight experimentu, priatelia, pretože Ed hovorí, aby sa Ujo duch ukázal. Janet hovorí, že Ujo duch sa hanbí, keď na neho všetci tak pozerajú. A tak Ujovi duchovi samozrejme vyjdú v ústrety a otočia sa chrbtom. Dobre, koncept hanblivého ducha ani nejdem komentovať, nemáme čas. Čo ale musím povedať, fasa experiment, v ktorom evidentne pozorovaný jav netreba pozorovať. Mňa zaujíma, čo povedia, keď prídu do tej Ameriky, akože dievča je posadnuté. Videl som to na vlastný zátylok. Nič menej, ale partia sa teda otočí, duch začne rozprávať a tu uznávam, že tento záber je, čo sa atmosféry týka, veľmi pekný. Toto ale ešte musím vypichnúť. See this? Help it let go! Help it let go! Dobre, čiže 70 krížikov na poschode nefungovalo, lebo ich malo byť 71. OK. Srať ale na to, dôležitá bude v závere tá trhaná veta, čo duch povedal, tak si ju zapamätajte. Potom to sa ale všetko vracia do normálu a najlepšie je, že aj keď Janet vypluje vodu do pohára, experiment nie je validný, nakoľko nemáme jedného očitého svedka. Dobre, priatelia, najbližších 20 minút sa príbehovo len tak pišišvoríme, preto to iba takto zhrniem. V podstate strašenie stále pokračuje, duch okrem Janet napadne už aj Peggy, Lorraine však hovorí, že v dome necíti žiadnu zlú entitu, plus ani jedno napadnutie nemáme zdokumentované, čiže... Toto si myslím, že malo byť vybavené hneď prvý deň, hoši, ale tak dobre. Tie kamery potom inak tiež nezabudnete otočiť chrbtom. Technika je však pripravená už v ten večer a práve včas, pretože decká v kuchyni začujú ducha a to je tiež moment, kedy si malý Johnny minie svoje zvyšné dve vety. Stop! Výborne, Johnny, máme to! Už ho nebudeme potrebovať, zbavte sa ho. A presne o to sa pokúsi posadnutá Janet, ktorá útočí na Johnnyho, útočí na Eda, demoluje celú kuchyňu a nakoniec neuveríte, na čo sa premení. Bytové jadro. Ale dobre, tento záber je celkom strašidelný, aj keď to, ako tam je pokrútená, mi celkom dvíha kutiky. Takto by podľa mňa vyzeral človek, keby ho skladali podľa návodu z IKEA. Ed však rýchlo vyťahuje krížik, na čo duch opäť reaguje záhadnou trhanou rečou. No a pokrkvanú Janet sa nám, aj keď vôbec netuším ako, podarí dostať zo steny. Avšak krátko po našom incidente prichádza zvrat, priatelia, pretože vidíme toto. She's faking it. I have proof. Nuž, a tieto zábery bohužiaľ Warrenovci považujú za dôkaz, že celá vec je hoax a odchádzajú preč na vlak. Dobre, uznávam, devčatá, že takéto správanie u vás viac ako posadnutie pripomína skôr predmenštruačný syndrom, a.k.a. PMS. Chyti mi ty kvádeve strop! Janet ale krátko na to vysvetľuje súrodencom, že to musela urobiť, pretože... Sepis. Teraz sa však poďme pozrieť na veľké odhalenie, ktoré čaká Warrenovcov vo vlaku. Tam sa Edovi šťastnou náhodou podarí zistiť, že tie trhané vety, čo tu hovoril, nie sú nezmysly, ale tajný odkaz, a keď ich správne zosynchronizujeme a pustíme naraz, počujeme toto. Help me, it won't let me go. Help me, it won't let me go. Dobre, v prvom rade, toto musím povedať, že je celkom clever, ale kurva. Nevieme si dať aspoň sluchátka, keď takéto veci počúvame vo vlaku? A ďalšia vec, pozrite si toto. Fú, ten vlak sa mega rýchlo rozbehol, ne? Kámo, keby takto rýchlo fungovala MHDčka v Bratislave, tak iba ňou jazdím. Nasleduje zastávka Vazovová. Vazovová. Ale vážne teraz, Lorraine sa týmto opäť ocita vo vízii, kde vidí aj uväzneného ducha Billa Wilkinsa, no a tu sa dozvedáme, že za všetkým nie je nikto iný ako naša démonická mníška. Presne tak, priatelia, rovno preskočme tú otázku, ako sa kurva démon z Ameriky dostal do Anglicka, pretože odpoveď je jasná. Ouija board, samozrejme. Ale aby sme v tom mali poriadok, tak mníška nejakým spôsobom ovláda Billovho ducha a zneužíva ho na dve veci. Prvou je oslabenie Janet, aby sa dala ľahšie posadnúť a druhou je kamufláž, aby ju Lorraine svojimi schopnosťami nevycítila. Každopádne ale Bill teda vo vizii varuje Lorraine, že na záchranu Janet nemajú veľa času, keď sa ale ona opýta, ako majú poraziť mníšku, týpek dá toto. I'm giving and I'm taking. I was there at your first breath. You didn't ask for me, but I'll follow you till death.
Naozaj máme čas na hádanky? Je mi jasné, že mladší diváci hovno pochopia túto referenciu, ale zoznamte sa, dámy a páni, nový otec Furas z pevnosti Boyard. Tá záchrana Janet asi však neponáhla, keď si Ujo ešte stíha s Lorraine zahrať svoju obľúbenú vedomostnú súťaž. Z vízie nás ale vytrhne mníška, Lorraine potom vysvetľuje Edovi, čo videla a spoločne prichádzajú na to, že riešením hádanky je meno, dámy a páni, čo znamená, že keď zistia, ako sa démon volá, dokážu ho poraziť. Rýchlo sa teda vraceme späť do domu, kde už je Janet vo full šamou na móde. Súrodencom s mamou sa ale našťastie podarí ujsť, no a Janet sa v dome barikáduje. Ed sa potom dnu snaží dostať cez okno, ale Gauč hovorí nie. Tu mám inak jeden veľmi, veľmi debilný vtip, keby ste mali záujem. Aké citoslovce použijete, keď vás takto udrie sedačka? Gauč! Hrozný, viem, ale takáto scéna si iný vtip ani nezaslúži. Potom to sa Edovi ešte podarí dostať do domu, kde ho samozrejme démon uväzní a urobí mu toto. Presne tak, najprv Gauč a potom pasca s vriacou vodou. Asi už viem, ako sa volá démon. Kevin. V každom prípade toto Eda čiastočne oslepí a ten sa potom ďalších 15 minút trmaca na poschode za Janet. Najpodstatnejšia vec sa ale deje vonku, priatelia, pretože Lorraine si uvedomí toto. I do know your name. I asked you. And you told me. You told me your name. And I wrote it down. Dobre, to, že Lorraine takto znásilní Bibliu a potom sa ani nepozrie, čo tam načmarala, to ani nekomentuje. Či Balak? Ale čo za zdvorilého démona ti len tak prezradí svoje meno? A hlavne, keď je to jeho najväčšia slabina. To akože naozaj s démonom prebieha komunikácia takto na úrovni? Chcel by som život tvojho manžela. Jakub Ťapak zo silných rečí, ale to teraz nie je podstatné. Nerad to hovorím, ale démonovi by sa hodili nejaké PR workshopy od nášho Roba. Skúsi ešte ďalšie otázky. Lorraine teda beží do auta po svoju rozjebanú Bibliu, ktorú nevyhodila samozrejme. Však pozrite, kde je len v príbehu. Kamo, tu sa Ježiš ešte len učí chodiť po vode. Nakoniec ale Bibliu aj s menom nachádzame, no a tí, čo ste videli horor Mníška, už viete, že meno démona je... Velek. Tu sa mi aj niektorí písali, že či som vedel o tom, že už v strede filmu je to meno vidieť na týchto písmenkách na poličke. V prvom rade áno, vedel, a v druhom rade naučte sa čítať. Ja pokiaľ dobre vidím, je tam napísané Vakal. To meno je ešte inak aj tu, aj tu, aj tu. Teraz sme ale vo veľkom finále, priatelia. Hneď ako Lorraine dopovie Valakovo meno, vidíme toto. Čo je tá neznáma vec, ktorá v jej vidinách zabije Eda. Susedovi sa však sekerou podarí spriechodniť dvere, dosť na to, aby tade prešlo médium, ale nie až tak, aby tade prešlo XXL. Lorraine je ale v dome a ponáhla sa za Edom, ktorý medzičasom našiel Janet a v poslednej chvíli ju zachraňuje. No povedzme, jak je, pred fatálnou penetráciou. Obaja však stále vysia nad ostrým pňom stromu, Edovi pomaličky dochádzajú kolieska na garníži a evidentne aj tie v hlave, pretože súdiac podľa tohto záberu by Janet stačilo hodiť mierne doprava, ale tak jebať. Tu už sme v absolútnom zábere, do izby vbieha Lorraine, objavuje sa aj náš démon, no a jediné, čo stačí urobiť, je zakričať jeho meno. Ideš, Lorraine. Dobre, skúsme to ešte raz. Dobre, už vážne presne robiť p***ne a povedz jeho meno. Fantázia, takže ako vidíte, priatelia, vyslovene mena fungovalo, Valaka sme porazili, no a aby toho nebolo málo, všetci sú úplne v poriadku, tak ako to v hororoch má byť. V poslednej scéne ešte vidíme titulky, ktoré hovoria, že Peggy ostala žiť v strašidelnom dome a v roku 2003 v tichosti zomrela v bilovom kresle. No a tu Saška prosím pekne podotkla, že... No ale už 7 mesiacov, že... Ako to vyzerá, keď zomrie človek v vlastnosti? Neviem, Zlatko, podľa mňa nejako takto. Tak priatelia, toto bol Conjuring 2, za mňa celkom slušný horor, až na ten záver samozrejme, tam už to išlo do takého action sci-fi. Tiež je inak zaujímavé, že tu stačilo povedať démonovo meno, ale v Mníške ho potrebovali opluť Ježišovou krvou. Ticho! Nuž, ale ako ve... Nevidel som do píče Mníšku. Spoiler? Ja budem vidieť tú Mníšku, čet. Damn!